opatrne, opatrne. Čiže ja viem, že som mimo. Nie, to tam bol oný. Počkaj, auto už som dal v zóne, je. Auto, okay. Dobre, auto je v zóne, dobre. Tá strelba, nevidím nič. My sme v novej zóne, či nie, nie, to je šlo nie, nie, to dochádza, dochádza. Fú, zóna je na dú... no. 16 ľudí? Počúvaj, sú tam vôbec živí, veď toto je úplne botovská streľba do piči. Nejde tu živí ľudia. Budú, veď ja som videl ísť nejakých na člne. Veď toto strašne počúvaj, veď to je zle aj počúvať. Tak ideme, to, ideme to vybaviť tam? Nie, nie, nie. Majte zase krvavé oči. Tak Jeepa asi bereme, ale... Tak počkáme už na Grevera. No veď jasné, veď nech už ide, lebo fáza 5, kámo. Hej, veď ma dobre pojebalo. Aha, tuto od... Ja som... vidím niekoho. Teraz je, ide doprava, ako keby. Trošku za horizontom. No ide do zóny, čo mám povedať. Do zóny. No ja som tu. Ideme. A žití sa na nás, ale že priam. Fito niekoho zabil. Araba. Tam je smoke, tam je kopu smoke, vidíš to tam? No bojuj, tam živí. Aj zóne možno, no. Zóna, ľudia. A pôjdeme, ja som pripravený. Zóna je ešte 54 sekúnd. Zóna je v pohybe, Griever. To je 54 sekúnd do zmeny. Tuto niekto jebal napravo. Neviem, či budeme sa mať deľu fleknúť. No poďme. Kam mám ísť. Na prídome je, prídome, vidíte ho tam? Ale to je ako keby aj tu bot. Je, tu je takto pri nás. To je bot. Poďte do toho auta. Poďme. Preboha, nenaraz teraz. Od pri tých domoch sú. Myslíš? Áno, veď stade sa ho zabili. Toho bota. A čo chcete vybrať, skúste. Chcem. A tam je ďalší. Na 60-ke. Je tam AVM-ku, beriem si ho. Hej. Tuto na 60-ke ďalší drop. A sme skoro v zóne novej. Posuniem to auto ešte trochu dopredu. Už asi nepojete do auta, že? Ale bá, ja som v aute. Ja už nepôjdem. Presne tak, presne tak. Krásne. Tu sú pri búde. Pri ktorej búde? Dobre! Kámo, ty ja sa jebať nenechám, je po nich. Traja. Vybrať ten druhý drop? Chcel by som ho. Ak chceš gilíčko, tak pri tej búde som zabil dvoch. Ale jeden z nich mal gilíčko.
Oni musia byť v tých domoch, kámo. To? No kde by inde boli? Ja jednoho vidím pri mne. Sú na mojej strane. Jedného som knokol, zo zadu som dostal, od auta ide jeden. Jeden od auta, dvaja sú tam, kde som strieval. Od auta? Pri aute jeden. Vidím ho. Stoj! Okay. Ten je dolu pri aute. Dobre. Potom zo 160-ky môžu pribehnúť. Áno. Alebo 150? Tak nejako, dvíhajú sa aj oni. Dobre, sú o jedného menej, dobre. Ja som v zóne a oni sú tiež v zóne. Ale ten môj, ja ešte nemám kill za neho. Už je oživený. Zdám pri aute ďalší. To je ten. Furt ten istý. Tak pri aute posledný. Hajzel. Ale boli len knoknutí, vieš, tí ďalší. Či nie? Nech im počkaj, strčím ti prst do vidí. Tak oni sa išli oživiť ešte aj k autu.
No je tu niekto, no. Ako keby ma bod vykropil. Nie, podľa mňa... Bo to bol mutant. Ale kde je? Neviem. Pri mne? A je to bod, hej. No ty kokos, jak ma dojebal. Niekde tu je. Toto bol z druhej strany. A to budú diváci, ktorí sú v zóne. Bacha, lebo tu je ešte jeden. Kde tu ešte je? Bot či živá? Neviem. Tam, kde je smoke? Vpravo podľa mňa od smoku. Tam, kde je smoke, odbehol ten, čo ťa dojebal. A bol to teda bod, alebo nie? V takom dlhom černom plášti, tak, taký botovský, vieš. A naši už sú v zóne. Mhm. Kurva, ja sa presuniem do zóny. Postrieľajú naši? Podľa mňa nie. Dobre, už mám novú trojkovú vestu a taký aj novú dvojkovú. Taký tak. Nabústi sa. Jaj si. Ja som skoro. Pokúšam sa ísť nejako s tebou, ale... Oni sa pozerajú, niečo označili, tak hen tam, že by bol niekto. To nebudú boti tí dvaja. Počkaj, a ešte niečo označili aj hen tam. To naši strieľajú. Ja viem. Oj kámo, tam od lietadla. Ja som dostal dvakrát, ten na lietadle dostal. On je na lietadle niekde hore? Áno, tam na tom zelenom bode bol hore na lietadle. Podľa mňa on z inokade niekto iný strieľa. To je iný, ale ja tu jedného vidím. Tuto je na tomto krídle. Ale má tam horizont. Leží na krídle. Nejak si to blbo označil. Dostali odo mňa jednu. Tam teraz som ho označil? Nie, pod som ho označil. No smola, ja postrelám cez pod. Toto krídlo. On je hore na ňom, hej? Bol na ňom, teraz neviem či. Ja to tam nevidím. Ale neviem, kde je ten druhý. Do hryti. Bugil máme v prdeli, čo? Hej. No nič. Poďme.
Čau, zdvíham, zdvíham. Môžem ho ja. Alebo ty, no. Stále je tam? Asi. Nesmerom. Dostal? Je mŕtvy. A Insta? Insta bol. Ten na, hore na lietadle je mŕtvy Insta. Že sme tu v zóne, kde sú tí ďalší? Na tom červeno-zelenom bode. Presne. Ten je Insta. Ešte máme troch. Ešte musím psa vypustiť. Kokotiv nám, no a oni, ho, oni to zbadali. Aha. Tu je. Jeden dole. Ďalší dole, ale jeden. Ty si zabil posledný, hej, no? Hej, hej. Dobre, tak ho žení vyberali droba, my sme im to tu zviedli. A náš je dole, aha, náš je jeden dole. Tak ho zdvihni. Dobre, no to uvidíme. Poďme sa sem. Tam máme na nich len jedno okno. Á, je tu štít. Až na štíte. Kokot! Pozor, pozor, Megan, choď preč dverí! Piči, dojebaný som. Aha, už som dostal ja z boku. No, stade som ja dostal. Nie, to bolo z boku. Koti! Sred na ní, nikdy do piči.
Jeden dolu. Pri tejto skale dolu. Oni sú všetkých strán. Ale tento je žltá skala aj mimo zóny? Jednému som dal skaru, ale prežil som. No ak ho nedvíhajú, tak ho už je bez zóna. Možno tam bol sám, neviem. Niekde tu bol. Neexistuje, museli ho zdvihnúť. Tak to hodí toho, aha, ten bátku. Jedného Odkrat, som zabil. To je pojebanec vyjebaný. Tu je dnuka, vošiel. Super. Aj si ho dorazil? Áno. Budeme musieť bežať o chvíľu. Dvaja proti nám. Ten starých strán sú. Ja chcem počkať, pôjdem zo zónou. Máme rozjebané autá obidve. Ja viem. Aj keď Jeep má len jedno koleso rozjebané. To ja. Keď tak Jeepa zoberieme. Dobre, ja idem pešo. Tak poď Jeep, poď do Jeepa, poď. Sedí, poď. Poď ešte, poď. To kto tam hádzal tie granáty inak? To som ja. Tu je, to je bot. To je bot, tam. No ale bude nás opruzovať. Však ho zajebeme, kde je? Ja ti ani neviem, aha. Pokor má tam. Druhý hovi, je pri strome. Pri ktorom? Neviem označiť, kľúčkuje mu život. No kolma. Dobre, bod je vybavený. Takže pri tom strome, kde sa pozerám, tam. Tam ďalej. To ťažko vieme mi určiť, kde sa ty pozeráš. Sme, sú mimo zóny, Luis. Aj dvaja sú. Aj dvaja. Nie, ja som, a ja ešte žijem, ja som. Aha, takže on je sám jediný. Hej. Tuto niekde je. Keď reportnem ho. Tam pri tých stromoch trošku sa doprava pozrime, Gina, tam bol. Tam. Pri tom strome druhom, čo je v zóne, sa mi zdá. Počkaj, vidím, tam smokuje. Len opatrne, chlapi, lebo je to kurva. Ale beží. Hej, máte. Nevidím ho vôbec. On ide ku mne. On je v smoky na ticho. Je v smoku? Ticho buďte. Kokos, jak ma dal? Hovorím ti, že to je kurva. Je pri tom strome, jak ma zabil. To sú snou. Ha! Žebrák! Žebrák, vyjebaný!
dobre hodil, tak akurát trochu dozadu za strom.